Dobre. Dobre, takže vyhotovenie podpísať dvakrát. Ale nie, to nebude problém. Môj manžel absolútne súhlasí s rozvodom. No, už prišiel môj manžel. Tak, viete čo, ja vám zajtra teda prídem do kancelárie, donieste papiere a celé to proste ukončíme. Áno? Platí. Dobre, dobre, dovi, dovi. Už idem! Ah, Juko, tak rada ťa vidím tu ďalej. Počkej, to vážne? To naozaj? Že ťa rada vidím? Áno. No a? Ja som si myslel, že budeš nahnevaná, lebo... Nahnevaná? A prečo? Ja som strašne rada, že si prišiel. No čo, ako sa máš? Ja tak... Raz hore, raz dole, vieš, to je tak striedavo oblačno, ako... A to je pre teba. Toto a toto. Ježiš, ty si zlatý. No to je krásne. Ty si bol vždy taký pozorný. No čo, dáš si víno? Dám, rád, dám. Kľudne. Ja... Ježiš, Kristika, ty si tak krásna. Bože, ty si normálne miska. Ale nie je taká obvodná, ale normálne, že celonárodná. Ty si tak... taká šupa. Ale čo ja? Ale čo ty? Čo ja? Ty. Čo? Ale áno, ty. Čo? Ty si cvičil. Počkej, no tak policajt sa musí držať vo forme. Veď je to vidno. Je to vidno. Fakt? Strašne. Wow, snažím sa udržovať. Športujem, aj sem som bežal. Podrieš sa na to. Áno, áno. Gabi, to je neuveriteľná komitva. Ja si rozumiem. Nie. Áno. Áno. Je to. To si trošku tak, no. Je to krásne, že si rozumieme aj po tom všetkom, že sem vieš prísť a normálne sa vieme porozprávať ako dvaja dospelí ľudia, no. Pravda. Tak či. Na zdravie. Na teba, láska. Do dna. Do dna. Dobre. Ešte?